Loptu podáva Chrtianský, kapitán Červenej hviezdy Bratislava proti favorizovanej RH Praha, ktorá pred týmto zápasom mala na konte prehier 0. Bratislavčania po nečakanej prehre v uplynulom kole s nováčikom ligy VŠ Praha sa od začiatku stretnutia vehementne pustili do svojho súpera. Úspešne smečoval domáci Macoch. Červená hviezda mala najmä vynikajúce bloky, ktorými prikryla nebezpečných súperových smečiarov Mikisku a Rybníčka. Rudej hviezde sa nedarila ani hra v poli. Pravda, rozhodujúci v tomto zápase bol kolektívny výkon bratislavských hráčov. Nadšenou hrou svojich priaznivcov skutočne potešili. Červená hviezda Bratislava RH Praha 3-0 po setoch 15-11, 15-13 a 15-6. Po dnešných zápasoch je v tabuľke prvá zbrojovka Brno s 10 bodmi ako jediná bez prehry.